Ale skôr ako pozvem na pódium Mikuláša, ešte pozvem na pódium našu pani primátorku, pani inžinierku. Aby som vás pozdravila v mene vedenia mesta, privítala vás, Mikuláša, so svojimi pomocníkmi. Aj tento rok sme sa snažili pripraviť toto podujatie ako každoročne, ale spojili sme ho s vianočnými trhmi, aby ste si to vlastne po celom týždni užili so svojimi rodinami aj najbližšími. Prajem vám krásneho Mikuláša. A ja už teda zavolám medzi nás toho pána s bielou bradou, pane. A vidím, že ste si priniesli dneska Mikuláša svojich pomocníkov. Trnovici, aká bola cesta? Veľmi ďaleká, zasnežená. Všetky vás oženem! Celá zákonica, ste zlí, zoberiem vás všetky! No ešte, že si pohľadneme sa, OK. Takže, pán Mikuláš, nech sa páči, sadni si na tento stôl, ktorý je pre teba pripravený. Všude si vidím všetko, na tři stánky zamyká. Domy jsou mi jako dort, všude bílá je cukrový. Severa Amerika si pod, můj to buď se hotový. Zima je, zima je, zima je vlastně, zima je na poli na štěstě. Nezačne začít na zemi, kteří nesnete. Honíme se, lehneme se. Zima, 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 nasle nás, chodím vás. Vůčím můl, vráčím můl, rozlouším jich na noc. Kaloukáme za pár chvíl, bílé čapky na svěží. Severá rád se všech styl, zvonů to dál běží. Zabíhá se ničí, nasle půl. Lebo ja ťa chcem ešte dneska o niečo poprosiť. Vidíš, že už len to tu všetko svieti, ale ten náš stromček ešte stále nič. Musíme niečo spraviť. Tak skúsime. Stromček rozsvieca. Nič. Čo sa stalo? Stromček rozsvieca. Nič. Pomôžete mi? Tak všetci spoločne, stromček rozsvieca. Ďakujeme krásne, ďakujeme za pomoc. Ešte my tu máme aj také šikovné deti. Čo keby sme skúsili nejaké jedno, dve, možno tri detičky poprosiť, aby prišli sem k nám a povedali ti nejakú básničku alebo zaspievali pesničku? Prídu a ukážu, čo vedia. Super. Takže, aha, tuto som videla, že sa hlási, dievčatko, poď. A budeš nám spievať alebo recitovať? Teda nie nám, ale Mikulášovi. Asi, neviem. Tak ja ti nechám mikrofón a niečo si teda. Čo? Dobre. Čilička. Dobre. Dobre? Čižiček, čižiček, to je čo maličky. Povedz nám čižiček, ako rastie mak. Aj tak tak rastie mak, aj tak tak rastie mak. Aj tak tak rastie mak, aj tak tak rastie mak. Povedz nám čižiček, ako rastie mak. Aj tak tak rastie mak, aj tak tak rastie mak. Aj tak tak rastie mak, aj tak tak rastie mak. Ďakujeme krásne. A poď tu pozrieť, či náhodou niečo nemajú pre teba. Aha, pozri sa, Anieli, ti dá termíček, alebo Mikuláš. Ďakujeme krásne, no kto je ešte odvážny? No poď, slečna, aj ty. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš pred paličku. Krásne. Dobro, dobro.
Ďakujeme ti, Karolínka. Odmenia ťa za tvoju odvahu. No a ešte kto lebo zarecituješ? Zarecitujem. Dobre, tak tuto je Mikuláš, môžeš jemu povedať. Hľa snežík, kvietom fúka, Mikuláš nám darí múka. Poďte deti, detičky, rozbalte si balíčky. Krásne, krásne. Krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Ale už tu ne. Je to teda, lebo ťa zaberem. No dobre. Tak ja nebudem pozerať. Takže, rodičia, nachystajte si telefóny. Môžete ísť aj dve, tri detičky naraz, kľudne. Dobrý deň. Dobrý, ahojte. Jedna recitovala, však? Áno. Poďte sa sem dostať. Chce si sa naraz? Tak. Poďte si prední. Môžeš si vymeniť, pravda, daj kamarátke. Tepta si nevšímajú, poď k nám. Poď Mikulášovi. Poď ja ťa ochráni. Veď my sme sa už fotili, takú krásnu čiapku a chlapčeka si napamätá. Kto beží smiech na sneží bost, v objatí má všetky príhody. Ideme, milú kas, a kamera, hoj. Viac na lícach, šoľ, v uliciach sládalaní sú, leto zvyknú veľká na svoj jazyk. Viete, čo je na tom najhoršie? Že je lepší, jak na budúci rok. Nijak by nebyl. Buď si da nemôžeme. Hej. No, de vraňo. No, de vraňo. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. No, na hotel, aha.
Vonku už sniežik poletuje a v tento sviatočný čas ako prvý Mikuláš zavítal k nám zas. Keďže zazvoní vianočný zvon, ozýva sa ze žitým tam vianočný zvon. Pršíče snieži, ozýva sa ze žitým tam vianočný zvon. Rozdáva darčeky, možno aj do duše nazvie nám. Decembra na Lucie, nesmiete pustiť do domu žiadnu ženu. Ženičky, a natreli ste si už dvere cez makom? Na čo? Aby ste sa chránili, pretože na Luciu majú bosorky najväčšiu moc. Hýbajte, ideme domov koláče piec nad Vianoce. Oprášime kabanice, nakúpime varanice, môže zima prísť, môže zima prísť. Oprášime kabanice, nakúpime varanice, môže zima prísť, môže zima prísť. Vám všetkým Vianociam a k novému roku 2024 želá, aby ste mohli vychutnať krásy svojho života. Dobrý nos, aby ste vedeli vyňuchať každú príležitosť. Zdravé nohy, aby ste mohli pochodiť všetky krásne a nádherné miesta nášho Slovenska. Najkrajší vianočný príbeh v podaní Združenia Lavra, Združenie mladých. Takže verím, že si ho prídete pozrieť, ak ste si ho ešte neprišli pozrieť dneska a prežijete príjemný čas. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k Pane zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozef. A menom Panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš sa a dáš mu meno Ježiš. Ďakujem za pozornosť.
lebo to, čo sa v ním počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, Pána počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel po celom svete a všetci išli sa tam zapísať, každý do svojho mesta. Prišli do Jeruzalému múdrci od východu. Kde je ten novonarodený židovský král? Videl som jeho znamenie na oblohe a chcem sa mu pokloniť. Aha, hviezda, vydajme sa na cestu. Vošli do maštalky a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou. Padli na zem a kláňali sa mu. Menom Gašpar, darujem ti zlato, naznak nehnúcej viery. Ja, kráľ od východu slnka menom Melichar, darujem ti kadidlo na znak živej viery. Ja, kráľ z krajiny východu slnka, menom Baltazar, darujem ti mirhu na znak utrpenia a mieru. Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude... No na znaky javia sa na nebi, ty som nevidel, ja som starý, na nebi vysokom také žiary. Sama nebojte pastuškovia, prichádza k vám ako aniel slova. Poďme teda do Betlehema a pozrime, čo tam sa stalo. Malému Ježiškovi Sväté písmo nespomína, no po tradícii zvykov sa hovorí, že mu priniesie to najlepšie, čo mali. Milý Ježiško, ja ti obetujem takú klobásu, že ten ňom trikrát opášu. Milý Ježiško, ja ti obetujem hrniec medu, aby Pán Boh ťa ochraňoval od smedu. Milý Ježiško, ja ti obetujem takého baránka, že ťa ňom, že ho nezieš od večera do ránka. Takže verím, že tá pravá vianočná atmosféra bude podporená aj týmito krásnymi piesňami. Prajem vám pekný zážitok. Aniel z neba v ruchu jasnom k Nazaretu speve hlasom ku Marii zletuje. No a pred Bohom pri...
Gloria, gloria, chválme Boha. Anjeli spievajú, ľudia sa radujú. Gloria, gloria, chválme Boha. Gloria, gloria, chválme Boha. Gloria, gloria, chválme Boha. Daj Boh šťastie tejto zemi všetkým ľuďom v nej. Nech ich slnko jasne svieti každý Boží deň. Nech ich sused vás